Ahojte. V poslednej dobe po internete beží kauza Uhrovské podhradie. Nie je to posledná doba. Všetky články sú z roku 2008. Tak je teda to Uhrovské podhradie digitálne? Inak Uhrovské podhradie je dedinka v blízkosti Banoviec nad Vybravou. Existuje takáto cedula? Digitálne Uhrovské podhradie. Poďme sa teda pozrieť na nejaké texty z internetu alebo články na rôznych stránkach a dúfajme, že sa z nich niečo dozvieme. Tu máte prvý článok, pokračovanie, ďalšie články. Vlastne im je jedno, že sa zmenil názov obce, len chcú, aby im tam ostalo digitálne, teda aby im ostalo Uhrovské podhradie, a to digitálne je tá zmena, ktorá už akože pre nich nie je problém a pripomína im to, že sú zdigitalizované. A im je jedno, že ak sa volá ten názov obce, hlavná vec, že majú kvalitný príjem televíznych staníc, citujem. Tu vidíte, nedeľný happening je to proste udalosť alebo podujatie, ktorým sa dlhodobý projekt digitalizácia obcí začne. Je to taký, že oni chceli zdigitalizovať. Také digitálne Slovensko sa volá ten projekt. A je to ešte pred vypnutím analogového vysielania v roku 2012. I to je vlastne to, čo som hovoril o celom projektu, je zdigitalizovať obce, ktoré nemali možnosť akoby ošúchané alebo nemali možnosť byť spojené s signálom. To už sme hovorili. Ďalší články. Takže digitálne je pre nich titul, že im toto stále im to pripomína. Ideme ďalší. Vedia chytiť rôzne stanice. Tak, vtedajšia vláda posudzovala, či sa môže premenovať názov obce, len kvôli tomu, že to chce Ivan Rešetka. To je ten Ivan Rešetka. Podľa toho článku ju už asi premenovali. Kde to tu je? Táto veta. Ešte počas leta 2008 vznikla na Slovensku prvá digitálna obec. Digitálne Uhrovské podhradie. Neviem, či to je naschvál v úvodzovkách, že sa tak nevolá, alebo sa tak volá. Proste na Slovensku už bude zrejme prvá digitálna obec. Premenujeme obec. No a pri celom tomto hľadaní tých šialených textov a obrázkov som konečne našiel niečo, čo ma naozaj pobavilo. Obrázok k textu, nie text o obrázku. To je to isté. To som nepísal, ale vám to prečítam. Nie, neberieme obyvateľom ich právo. Oni sú oprávnení, ak sa zhodnú zmeniť názov obce na taký názov, ktorý sa tej väčšine páči. To je úplne v poriadku. Ale ak uvážime, že do obce, ak tam už nie je, by zaviedli kanalizačnú prípojku a potom by s rovnakým nadšením pre spravodlivú vec nazvali obec kanalizačno-prípojkové Uhrovské podhradie. Predstavte si tú cedulu, ktorá vstupuje do obce. Pardon za ten hluk. A proste kanalizačno-prípojkové Uhrovské podhradie. Teraz na obecnom úrade. Obecný úrad obce kanalizačno-prípojkové Uhrovské podhradie. No posúďte sami. Existuje teda digitálne Uhrovské podhradie, alebo nie?